Vítam vás na kanáli Osud. Tento kanál vznikol pre každého, kto cíti, že existuje niečo viac než len to, čo vidíme. Pre tých, ktorí veria, že osud nie je náhoda, že sa dá čítať, predvídať, spoznať. Tento kanál je o ezoterike, o duchovných súvislostiach, energii, symbolike, intuícii, rituáloch, mágii, číslach, veštení a všetkom, čo presahuje bežný svet. Ale najprv začíname tým najdôležitejším, výkladom kariet z knihy Osud. O čom je tento kanál? Osud je kanál pre každého, kto chce vstúpiť do sveta ezoteriky. Bez nátlaku, bez dogiem, bez povinnosti veriť v niečo konkrétne. Je to priestor pre tých, ktorí chcú naučiť sa veštiť budúcnosť, čítať symboly a znamenia, objaviť svoju vlastnú intuíciu a pochopiť, čo sa deje a čo ešte len príde. Kanál Osud nebude len o kartách, ale karty sú na začiatku, pretože sú najkonkrétnejším a najjasnejším spôsobom, ako začať. Najprv sa budeme venovať výkladom kariet z knihy Osud. Kniha Osud je autorský veštecký set, ktorý obsahuje 32 originálnych kariet a výklady zamerané na budúcnosť. Karty vám pomôžu zistiť, čo vás čaká. Ukazujú smer, vývoj situácie, energiu, ktorá sa na vás viaže. Nie sú viazané na žiadnu tradičnú školu. Nejde o tarot, orákulum ani anielské karty. Sú to samostatné intuitívne karty, ktoré môžete používať hneď aj bez predchádzajúcich skúseností. Ich výklad je stručný, jasný a mierený na to, čo prichádza. Ako budú prebiehať videá? V každom videu si rozoberieme jednu kartu z knihy Osud. Povieme si, čo znamená, čo predpovedá, ako sa dá čítať v rôznych situáciách a ako ju kombinovať s ostatnými kartami. Ukážeme si reálne výklady, vysvetlíme si, čo jednotlivé symboly znamenajú a prečo niekedy karta pak hovorí inak, než by sme čakali. A čo bude potom? Potom, ako si prejdeme všetky karty, sa kanál prirodzene rozšíri. Budeme sa venovať ezoterike vo všetkých podobách. Od jednoduchých návodov, cez hĺbšie duchovné témy až po praktické techniky, ktoré môžete zaradiť do života. Každý, kto cíti, že ho to volá týmto smerom, si tu nájde svoje miesto. Neexistuje žiadna správna cesta, ale existuje cesta, ktorá je správna pre vás. A možno vám práve tento kanál pomôže ju vidieť. Kde si môžete knihu Osud zakúpiť? Celý set, knihu s výkladmi a 32 kartami si môžete objednať cez link, ktorý nájdete v popise tohto videa. Objednávka je jednoduchá. Kniha je fyzická, karty sú pripravené na okamžité používanie, je vhodná pre úplných začiatočníkov, ale aj pre tých, ktorí chcú rozšíriť svoje výklady o nový nástroj a hlavne je to osobný sprievodca budúcnosťou. Ak cítite, že tento svet nie je náhodný, ak máte otázky, ktoré sa stále opakujú, ak ste pripravení pozrieť sa dopredu, nie naslepo, ale s vedením, tento kanál je pre vás. Kliknite na odber, sledujte videá, pýtajte sa, píšte komentáre a ak už máte svoju knihu Osud doma, napíšte, ktorá karta vám prišla ako prvá. Možno práve ona niečo naznačuje. Vítajte na Osude, mieste, kde budúcnosť začína ešte skôr, než sa stane. Nezabudnite dať odber a kliknúť na zvonček, aby vám nič neuniklo. Všetky nové videá uvidíte ako prvý.